Vážení priatelia, dovoľte sa nám predstaviť. Sme popredný slovenský dodávateľ spotrebného materiálu, nástrojov a drobných prístrojov v stomatológii pre zubné ordinácie a laboratóriá v Česku a na Slovensku. Prostredníctvom perfektne vyškolených obchodníkov a tímom partnerských lekárov a technikov poskytujeme zákazníkom rýchle a kompletné odborné poradenstvo. Iste viete o našich vzdelávacích akciách, ktoré nájdete všetky prehľadne na našich stránkach v záložke vzdelávanie. Predovšetkým vás ale týmto chceme pozvať na už 28. ročník online vzdelávacej akcie Dental Show 2025. Tohtoročná Dental Show sa uskutoční 15. novembra od 8 ráno z pohodlia vášho domova. Stačí, keď si ráno zapnete svoje telefóny či tablety a môžete sa začať vzdelávať, pokojne ešte v pyžame. Kompletný program pre lekárov a sestry nájdete už teraz na našich HUFA stránkach. Náš web hufa.sk určite všetci poznáte do detailu. Na čo vás ale s radosťou upozorníme, sú naše akciové ponuky, ktoré nájdete na našom webe pod záložkou Akční letáky. Nech vám nejaká zaujímavá akciová ponuka či cenné informácie a tipy pre vašu každodennú prax neuniknú. Nemáte čas pravidelne sledovať naše webové stránky? Tak iste viete, že 6-krát ročne vychádza aj náš HUFA časopis. V časopise prehľadne nájdete všetky akciové ponuky, novinky, zaujímavé tipy, ale aj prehľad vzdelávania a ponuku cestovania. Pro info sa neváhajte obrátiť na našich obchodníkov. V našom tíme máme medzi sebou aj spisovateľského ducha a vždy vám na našom bloku prinášame nové články a zaujímavosti, ktoré vás určite budú baviť. Vieme, že siete hýbu svetom. Pre ďalšie informácie o HUFA Dental nás sledujte na našich sociálnych sieťach. Prihlásiť sa k odberu novinek môžete na našich stránkach hufa.sk úplne dole v pete. Ďakujeme. Sme tu pre vás.